Isn't this wonderful? Nie to ужасne? God is so good. Bóg jest taki dobry. Amen. Amen. I remember when we first were, when Emil first came to Slovakia as a missionary from Czech. Pamiętam za czas, kiedy Emil chyba przyszedł na Słowensko po pierwszy raz jako misjonarz. Prophetically, I saw this day. A prorockim sposobem są widział tento dzień. I believe tonight this place is going to be full. Wierzę, że dziś wieczór będzie to miejsce pełne. Ja co to już widziałem. Widział som dzień, kiedy będzie budowa jako tato úplne naplnená Romami. A innymi ludźmi, którzy są hladni po Bożej prítomnosti. Mám tu pár veľmi špeciálnych priateľov, ktorých by som chcel rýchlo privítať, predstaviť. Iba nech sa postavia tam, kde stojí. David a Lydia Craigovi. Ďakujem. Majú službu pre manželstvo. Travel all over the world preaching about marriage. Cestujú po celom svete a každú o manželstve. And they have a lot of experience. Majú veľa skúseností. They've been married for many, many years. Už sú manželia veľa, veľa rokov. Not only did they preach principles from the word. Nielen, že vyučujú princípy zo slova. But they preach things that they've experienced. Ale každú aj zo svojej skúsenosti. We're excited about what God's doing. Sme nadšení z toho, čo Boh robí. We're excited to be part of the movement. Sme nadšení, že môžeme byť súčasťou Božieho hnutia a časťou žatvy posledných dní. A veľmi mám rád topic a celé posolstvo tejto konferencie. Pretože táto žatva horí v mojom srdci. Je mojou vášňou vidieť ľudí spasených, životy zmenené. Verím, že sa v žatve presúvame do ďalšej dimenzie. Už sme videli ľudí obrátení a videli sme premenené životy. Ale je čas presunúť sa do ďalšej fázy, novej. Že nielen, že uvidíme jednotlivcov premenených, ale uvidíme celé mesta premenené. Z mocou Ježiša Krista. Verím v premenu miest. A keď sú premenené mesta, tak sú celé regióny premenené. A keď budú regióny premenené, tak budú aj národy premenené. Náš Pán Ježiš sa vracia po cirkev, čo nebude mať škvrny ani vrásky. Vráti sa pre slávnu nebesku. A ty a ja máme tú čest. Máme to privilegium. Že môžeme slúžiť Ježišovi. A že môžeme slúžiť Božej vízii. Pre našich ľudí. Pre naši národy. Pre naše mesta. Halleluja. I want to look in Luke chapter 4. Chcem sa pozrieť do Lukáša 4. kapitoly. Normally my wife and I would try to be here for the whole conference. Za normálnych okolností by sme sa s manželkou pokúsili byť na celej konferencii. We've had guests coming in and out. Ale mali sme hosti, chodili k nám hore dole. And business happening in Trebišov. Mali sme potom nejaké záležitosti v Trebišove. I'll be able to give some testimony about that in the near future, I believe. Verím, že v blízkej budúcnosti o tom bude môcť vydať svedectvo. Exciting things are happening in our church. Dejú sa vzrušujúce veci v našom zbore. We are really encouraged. A sme povzbudení. But we would have liked to have been here the whole week. Ale boli by sme radi, keby sme tu mohli byť celý týždeň. So if I preach things you've already heard. Čiže keď budem kázať veci, čo ste už počuli, tak sa ospravedlňujem. But as my good friend Dave says, ale ako hovorí môj dobrý priateľ Dave, repetition is good. Opakovanie je dobré. We need to get
Niektóre rzeczy potrzebujemy poczuć znowu znowu. To accomplish the harvest. Abyśmy byli uspeszni w żatwie. Fulfill what God is calling us to do. Abyśmy napełnili to, czemu nas Bóg powołał. Let me finish that in a moment. Toto za chwilę dokończę tuto myślenie. I believe God has a dream. Wierzę, że Bóg ma sen. God has a dream. Bóg ma sen. For the Roma. Pre Romo. And the white Slovak people. A aj bielych Slovakom. God has a dream. Bóg ma sen. A dream of revival. Sen o prebudení. A dream of extreme harvest. Sen o extrémnej žatve. An abundant harvest. O hojnej žatve. An amazing harvest. Úžasnej žatve. That gets the attention of the whole world. Ktorá si získa pozornosť celého sveta. That's God's dream. To je Boží sen. I believe. Tomu verím. And you and I. A ty a ja. Get to participate. Môžeme účinkovať. In the dream of God. V Božom sne. We get to be involved in seeing God's dream come to pass. Môžeme sa zapojiť do toho, ako sa Boží sen naplní. And one of the most important things. A jedna z najdôležitejších vecí. Is the power and presence of God in our lives. Je moc a prítomnosť Boha v našich životoch. This dream of the Lord. Tento Pánov sen. This vision that Pastor Emil has. A táto vízia, ktorú má Pastor Emil. And the vision that Pastor Krish has. A vízia, ktorú má Pastor Krish. To plant churches all over Czech and Slovakia. Zakladať zbory po celom Česku a Slovensku. A iných národov. This vision. Táto vízia. Je väčšia než my. This vision. Táto vízia. Without the anointing. Bez pomazania. Without the Lord's presence. Bez Pánovej prítomnosti. We cannot even begin to come close to fulfilling the dream. Nemôžeme ani len začať, ani malý krok k naplneniu Pánovho sna. But with God. Ale s Bohom. But with God. Ale s Bohom. Nič není nemožné. Amen. Amen. A to pomazanie, tá prítomnosť Boha je dostupná pre všetky veriace. Nie je len pre pastorov. Nie len pre evangelistov. Nie len pre Američanov. Samozrejme, my Američania znamáme viacej. You know I'm kidding. Viete, že si robím srandu. We must have. Musíme mať the anointing. Pomazanie. And the presence. A prítomnosť. More and more and more. Viac a viac a viac. Viac. Prítomnosť Boží. Viac. Pomazanie. Viac. Duchu Svätý. Viac. Oheň. Ale sen a vízia je väčšia. We need more. Potrebujeme viac. In Luke chapter 4. V Lukášovi 4. kapitole. We'll start with verse 16. Začneme 16. veršom. Read through verse 19. Budeme čítať až do 9. Very familiar passage. Veľmi známe miesto. A prišiel do Nazareta, kde bol odchovaný, a vošiel podľa svojich obyčajov v sobotný deň do synagógy a vstal, aby prečítal. A podaná mu bola kniha proroka Izajáša a otvoriac knihu našiel miesto, kde bolo napísané. Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium. Poslal ma uzdravovať skrušených srdcom, vyhlásiť zajacom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. The Spirit of the Lord is upon me. Duch Pánov je nado mnou. Jesus said. To hovorí Ježiš. Jesus Christ. Ježiš Kristus, the Son of God, Boží Syn, Messiah, Mesiáš, the ultimate missionary, ten najväčší misionár, the ultimate apostle, najväčší apoštol, sent from heaven, poslaný z nebe, to this earth, na túto zem, said that he needed the anointing, povedal, že potreboval pomazanie, he said the anointing was upon him, povedal, že na ňom bolo pomazanie, and Jesus, keď Ježiš, the Christ, Kristus, the Son of God, Boží Syn, required the anointing. Keď on vyžadoval pomazanie. How much more do we need the anointing? O koľko viac ho potrebujeme? How much more do we need the presence? O koľko viac my potrebujeme prítomnosť? In another place Jesus said, na inom mieste Ježiš hovorí, I can of my own self do nothing. Sám zo seba nemôžem urobiť nič. The Father in me,
does the work. Otec, który we mnie robi te skutki. He said, if you want to see the Father, hovorí, że kiedy chcesz widzieć Ojca, look at me. Pozri na mnie. Because if you've seen me, you've seen the Father. Lebo keď si videl mňa, si videl Otca. We talked about this before in other conferences. Už sme o tom hovorili na iných konferenciách. That the heart of Jesus, že Božie srdce, Ježišové srdce, be in tandem, in unison with the heart of the Father. Tutlo spolu s tým srdcom Boha Otca. As Jesus' heart went boom, boom, boom. Ako pumpovalo Ježišové srdce. Boom, boom, boom. The heart of the Father was doing the same. Srdce Boha Otca. Their hearts beat in unison. Ich srdcia tutli spolu. And as our hearts beat in unison with the Father, a keď naše srdcia byli spolu s Otcovým, and with Jesus Christ, a s Ježišom Kristom, we move into position, tak sa posúvame do pozície pre väčšie pomazanie, for greater manifestation, pre väčšie prejavy ducha, for more power, pre viac moci. And this anointing, a toto pomazanie, this power, táto moc, is what we need to accomplish, je to, čo potrebujeme, aby sme dokončili, aby sme naplnili Boží sen o žatvu. Boží sen. Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me, he has anointed me. Ježiš povedal, Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal. Let's go to verse 31. Poďme do verša 31. We'll read through verse 37. Budeme čítať až do verša 37. A zišiel do Kapernauma, do galilejského mesta, učil po ich sobotách. A žasli nad jeho učením, lebo jeho reč bola mocná. A bol v tej synagóge človek, ktorý mal ducha nečistého démona a skrikol veľkým hlasom. Ach, čo máme s tebou, Ježišu Nazarejský? Prišiel si nás zahubiť? Znám ťa, kto si, ten Svätý Boží. A Ježiš ho pokarhal a povedal, umlkni a vidí z neho. A démon vrhnúc ho do prostriedku, vyšiel od neho a nič mu neuškodil. Vtedy prišla hrôza na všetkých a zhovárali sa medzi sebou a vraveli, aké je to slovo, že právom a mocou rozkazuje nečistým duchom a vychádzajú. A išla o ňom povesť na všetky miesta toho okolia. Verse 32 says they were astonished at his teaching. Verš 32 hovorí, že žasli nad jeho učením. For his word was with authority. Lebo jeho reč bola mocná, s autoritou. It was the anointing. To bolo pomazané. And the presence of the Lord. A prítomnosť Pána. The presence of the Father. Prítomnosť Otca. That lended Jesus the authority. Ktoré prepožičal Ježišovi autoritu. The authority flowed from the anointing. Autorita plynie z pomazania. The authority flowed from the presence. Autorita plynula z tej prítomnosti. You and I are all called by God. Všetci z nás sme povolaní Bohu. To a very deep and personal relationship. Do veľmi hlbokého a osobného vzťahu. With the Father. S Otcom. Where he is Abba, Father. Kde je Abba, Otec. Yes, he is Lord of Lords. Áno, je Pán Pánov. Yes, he is Almighty God. Áno, je Všemocný Boh. But he also wants to be Abba, Father. Ale tiež chce byť Abba, Otec. And when we have an Abba, Father relationship, a keď máme s ním vzťah ako s Abba, Otcom, the more of his authority, tak tým viac jeho autority, tým viac jeho moci, tým viac jeho pomazania začína prúdiť naše životy. Že keď my hovoríme, veci sa začínajú diať. Not just in the natural, nielen v prírodzenosti, ale naše slova nesú prorocký dopad. And they release the very power of the kingdom. A uvoľňujú samotnú moc kráľovstva. Amen. Amen. In order to accomplish this harvest, aby sme mohli naplniť a uskutočniť Božiu desire, tak musíme mať túžbu. Stronger anointing. Túžbu po silnejšom pomazaní. Silnejšej prítomnosti. I'm going to be honest with you for a minute. Budem chvíľu úprimný. I hope you don't mind. Dúfam, že vám to nevadí. But I had something happen unique in the beginning of this year. Na začiatku tohto roka sa stalo niečo špeciálne. For many years I've had the word of knowledge. Veľa rokov som mal slovo poznania. Where God will give me something, a symptom that somebody has in their body. Boh mi povedal o symptómoch, ktoré niekto má v svojom tele. Sometimes details about their life. Niekedy detaily o ich životu. And I'll say something like, there's somebody here with this and this symptom. A povedal by som niečo také, tu niekto taký, ktorý má taký a taký symptom. Doctor, bol u doktora. And you know that person will stand up. A tá osoba sa postavila. And we'll pray for him. A modlili sme sa almost every time they're healed. A takmer stále bol uzdravený. God gives a word of knowledge. Keď dá Boh slovo poznania, it's because he intends to heal. Tak je to preto, že zamýšľa uzdraviť. God did something unique in earlier in the year. Ale na začiatku tohto roka urobil Boh niečo neobvyklé, špeciálne. God started giving me names with the symptoms. Boh mi ku symptomom začal priradzovať mená. And that's amazing. A to je úžasné. It's really fun.
In one of Pastor Jarosław's churches in Bratislava. W jednej z pastorów Jarosławowych cyrkwi w Bratysławie. Lord gave me a word of knowledge. Mi dał Pan słowo poznania. There was a girl there named Petra. Że tam było dziewczę Petra. Who had pain in her neck. Która mała bolest. And it would go up into her head and cause her headaches. A wystrzelowała do głowy, a spowodowała bolest głowy, a nie problem. This girl named Petra stood up. Toto dziewczę Petra zapostawiła. She had this problem for a long time. A tento problem mała już dużo dobu. And God healed her. A Bóg ją uzdrowił. She came up afterwards so full of joy. Potem się wróciła tak pełna radości. For the first time in a long time she had no pain. Po pierwszy raz za długi czas nie miała żadnych bólów. And her whole life was changed. Cały jej żywot się zmienił. I was in another church in the Czech Republic. Bol som v inom zbore v Českej republike. And the Lord gave me a word of knowledge. Pán mi dal slovo poznania. Somebody named Vaša. Niekto sa volal tam Vaša. Been in an accident. Ktorý sa zúčastnil nehody. Had trauma in your physical body because of this accident. A mal potom v svojom tele traumu kvôli tejto nehode. And the father and son came up. A prišiel otec a syn. And they were both named Vaša. Obaja sa volali Vaša. And the father had a car accident. Otec mal auto nehodu. And the son had fallen off like a screen in their kitchen. He'd been up high on the screen and he'd fallen down and hurt himself. A syn bol v kuchyni, niečo robil a spadol dole. So the word of knowledge was for both. Čiže slovo poznanie bolo pre oboch. And they both got healed. A obaja boli uzdravení. But the reason why I'm telling you this story. Ale dôvod, prečo vám tento príbeh hovorím. Is for whatever reason. Pre akýkoľvek dôvod to je. That hasn't been happening. Toto tu nám sa pre nejakýkoľvek nedialo. The last several weeks. Posledných pár týždňov. I had it for a season. Mal som to určité obdobie. And now I don't. A teraz nemám. I think God wants me to. Myslím si, že Boh chce, aby som to mal. Myslím, že Boh chce, aby som aj ty mal. Amen. God wants us to walk in the natural, in the supernatural. Boh chce, aby sme kráčali v nadprirodzene. We call it the supernatural. Voláme to nadprirodzené. But God wants us to be natural for believers. Ale Boh chce, aby toto nadprirodzené bolo pre veriacich prirodzené. To je normálne za viac believers. To je normálne pre viacerých veriacich. To walk, aby kráčali in the supernatural, nadprirodzeno. Amen. The supernatural is our normal. Amen. Super. Nadprirodzené je našim štandardom. That's what God wants. To je to, čo chce. That's the will of the Lord. To je vôľa Pánova. So I want more. Ja chcem viac. And I want to do whatever I need to do. A chcem robiť všetko, čo je potrebné. See that come back into my life. Aby sa to vrátilo späť do môjho života. Amen. Amen. God, the anointing, pomazanie, and the miracles, a zázraky, and the presence, a prítomnosť, are to help us reach the harvest. Nám majú pomôcť naplniť žatvu. Going to Acts chapter 3. Poďme do skutkov, do 3. kapitoly. There are three reasons. Sú tri dôvody, why, prečo, we should desire, prečo by sme mali túžiť po nadprirodzene zázračné veci v našej živote. Nie len uzdravenie, but the anointing, ale pomazanie, the authority, autorita, power in our words, moc v našich slovách, in the presence, kráčanie v prítomnosti. Všetky tieto veci by sme si mali žiadať a túžiť. A to je kvôli trom hlavným dôvodom. V skutkoch v 3. kapitole tu bol muž, ktorý sa narodil chromý. Nikdy nechodil. And Peter and John are going to pray. A Peter a Jan idú na modlitbu. And they see this lame man begging for finances. A vidia, ako tento chromý človek žobre o peniaze. And Peter says, look on us. A Peter hovorí, pozri na nás. And he says, I don't have any money. Hovorí, nemám nejaké peniaze. But such as I have, I'm going to give to you. Ale to, čo mám, ti dám. In the name of Jesus. V mene Ježiš. Rise up. Stan. And walk. A choď. And for the first time in his life, a poprvýkrát jeho živote, that lame man jumped to his feet. Sa ten chromý muž postavil na nohy, vyskočil a začal chodiť. A začal poskakovať. A začal chváliť Boha. That man's whole life was transformed. Celý život toho muža sa premenil. Everything changed for him. Všetko sa pre nás zmenilo. Za jeden moment. One of the reasons why we should desire more anointing. Jeden z dôvodov, prečo by sme mali túžiť po väčšom pomazaní, is that the needs of people would be met. Je preto, aby boli ľudské potreby naplnené. The needs around us are huge. Potreby okolo nás sú obrovské. We live and we minister in one of the
largest osadas in Slovakia. My służymy w jednej z największych osad na Slovensku. There's anywhere from 4,000 to 5,000 people. Je tam niekde około 4,000 až 5,000 ľudí. Living in one small area. Žijú na jednom malom území. And the needs are so huge. A potreby sú tak obrovské. There, the poverty is overwhelming. Tá chudoba úplne premáha človeka. And despair and hopelessness. To zúfalstvo a beznádej. We cannot meet their needs. A my tieto potreby nemôžeme naplniť. Without the anointing. Bez pomazania. Without the presence of God. Bez Božej prítomnosti. We are helpless. Bez nich sme v beznádejnom stave. But with God. Ale s Bohom. Needs any name of them. Amen. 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 Uvidíme, ako bude celé to mesto premenené. We're going to see it transformed. Uvidíme, ako bude premenené. Because that is the dream of God. Lebo to je Boží sen. And that's what God sent us there for. A to je to, na čo nás tam Boh poslal. To bring salvation. Aby sme prinesli spasenie. And also transformation. Ale aj premenu. The needs of people. Ľudské potreby. When I see people, keď vidím ľudí, my heart is just moved with compassion when I see the lame person. Keď vidím chromého človeka, tak je moje srdce pohnuté súcitom. Alebo keď vidím slepca. Alebo niekoho pripútaného na voziček. We had a young lady who was pregnant. Mali sme mladú dámu, ktorá bola tehotná. And she went to the doctor because the baby hadn't moved for about a week. Išla za doktorom, pretože asi tak týždeň sa už dieťa v nej nehýbalo. And the doctor said the baby is absolutely dead. A doktor povedal, to dieťa je úplne mŕtve. The body of the baby is rotting inside of the mother. Pravda je taká, že to telo dieťaťa hnie vo vnútri matky. He did every test possible. Urobil všetky testy, čo mohol. And there was just no evidence of any life. A nebol žiaden dôkaz o živote. And so he sent the mother home and said, I want you to come back. Tomorrow we will remove the fetus. Povedal mame, chod domov, zajtra sa vrátiš a zoberieme vonku plod. When she got home, a keď prišla domov, her mother-in-law said, jej svokra povedala, I do not accept this. Toto neprijímam. She laid hands on the womb. Položila jej ruky na brucho, na lono. A povedala, verím. Like when Mary came to visit Elizabeth, tak, ako keď prišla Mária za Alžbetou, when Elizabeth saw Mary, the baby in Elizabeth's womb leaped. Keď Alžbeta uvidela Máriu, tak dieťa, ktoré bolo v Alžbetinom lone, poskočilo. She said, I believe. Povedala, verím. When I lay hands on this womb, že keď dám ruky na toto lono, the baby will leap. Tak dieťa poskočí. She believed. Verila. She laid her hands on the womb. Dala na ňu ruky. And the baby leaped. A dieťa poskočilo. Halleluja! Pretože mŕtvy vstal z mŕtvych. Boh je Boh zázrakov. Ale pred pár dňami sme boli v nemocnici. Modlili sme sa za matku. Má 5 detí. Spadla a udrela si hlavu o zem. Bola v kóme v nemocnici. Išli sme sa za ňu modliť. Chcel som vidieť, ako povstane. Očakával som, že povstane. Plne som očakával, že vstane. Ale zomrela. Zanechala 5 detí. Zanechala zúfalného manžela. Potrebujeme viac. Potrebujeme viac. Viac Boha. Viac jeho moci. Potrebujeme viac jeho prítomnosti. Keď to Boh robí v Afrike, tak to bude robiť aj tu. Boh to robí v Mexiku, bude to robiť aj tu. Veríme. Keď veríme a zápasíme o Božiu prítomnosť, musíme mať viac. Ja musím mať viac. I've got to see me out of God's way. I've got to see myself step out of God's way. Musí sa stať také, že ja Bohu ustúpim z cesty. We're supposed to be a tool in God's hand. My máme byť nástrojmi Božích rukách. I don't know if you've ever used a tool that doesn't want to work.
Nie wiem, czy ste już niekedy používali nástroj, čo nefungoval. You have an electric drill or something? Mali ste vrtačku elektrickú na niečo? There's a problem with the cord. A bol tam problém, bol stielko. Have you ever had one of those? Už sa to stalo? I know I have. Mne sa to stalo. And so you're playing with the cord, trying to get it to work. Snažíte sa to naštartovať. And you get a shock. A kopne vás. You know, you're playing with the cord. Znova sa hráte s káplom. A kopne vás. We want to be a tool in God's hand that works. Chceme byť nástroj Božej rukách, čo funguje. That does what he wants us to do, when he wants us to do it. Ktorý robí to, čo Boh chce, vtedy, keď Boh chce. That there is no hindrance. Že nie je žiadna prekážka. Between his power medzi jeho mocou a našimi rukami. There's nothing to stop the flow of that power. Nie je nič, čo by zastavilo prúd tej moci. Because the needs. Pretože tie potreby ľudí so great, sú tak veľké. Without that power. A bez tej moci. Without the presence. Bez prítomnosti. We can do nothing. Nemôžeme urobiť nič. The needs are too big. Potreby sú príliš veľké. But with God. Ale s Bohom. All things are possible. Je všetko možné. This man was healed. Tento muž bol uzdravený. He had been sitting outside of the temple. Sedel von pred chrámom. Begging his whole life. Žobral celý život. They had a rule in Jerusalem. V Jeruzaleme bolo také pravidlo. That nobody with a infirmity like a, nobody who was, had a deformity. Že nikto, kto bol deformovaný, could come into the temple. Nemohol vojsť do chrámu. He was restricted. To bolo zakazané. He could not go into the temple. On nemohol vojsť do chrámu. He sat day after day. Sedel deň za dňom. As close as he could get. Tak blízko, jak sa mal dostať. Žobral o peniaze. And I believe, a verím, wanting and desiring, že chcel a túžil, to be able to go into the presence of God in the temple. Túžil ísť do vnútra, do chrámu, do Božej prítomnosti. Ale jeho choroba mu v tom zabranila. One day, jedného dňa, Peter and John, Peter and John, ho videli ako žobr. A uvoľnili Božiu moc jeho života. A bol uzdravený. Nie len, že poprvý raz živote vyskočil rovnú na nohy, poskakuje a chváli Boha. Ale tiež, prvýkrát živote, môže ísť do chrámu. Pretože už nie je chromý. Už je uzdravený. Teraz môže vstúpiť do Božej prítomnosti. Teraz môže oslavovať. Spolu s ostatnými deťmi Božími. A môže sa radovať. Božej prítomnosti. V chráme. Halleluja! Chromy držal Petra a Jána, zbrehol sa k ním všetok ľud do dvorany zvanej Šalamúnovej, celý prenesený. A keď to videl Peter, odpovedal ľudu: Mužovia Izraeliti, čo sa tomu divíte? Alebo na nás prečo tak hľadíte, ako by sme to vlastnou mocou alebo zbožnosťou boli robili, aby chodil? Boh Abrahamov, Izákov a Jakobov, Boh našich otcov oslávil svojho syna Ježiša, ktorého ste vy pravda vydali a zapreli ste ho pred tvárou Piláta, kým on súdil, že sa má prepustiť. Stop there. Tu nás zastavíme. He said that he's talking about Jesus. He's taking this opportunity of the miracle. Využil túto príležitosť zázraku, to preach, aby kázal. This is what miracles do for us. A toto tu nám zázraky pomáhajú urobiť. The Czech Republic, Česká republika, is a little bit different than Slovakia. Je iná ako Slovensko. People there are very intellectual. Ľudia sú tam veľmi intelektuálni. Most of them do not believe in God. Väčšina z nich neverí Boha. Most of them are atheists. Väčšina z nich sú ateisti.
But when somebody is healed out of a wheelchair, ale kiedy niekto uzdrowiony z wozyczka, they see it, a oni to widzą, it's very difficult for them to argue. Tak jest dla nich bardzo ciężkie sahada. We don't believe in miracles. Nie możemy, nie wierzymy w zázraki. Nie wierzymy w Boga. But in the name of Jesus, ale w imieniu Jezusa, somebody is healed, niekto uzdrowiony. Immediately opens the door. Okamżicie to otwiera drzwi. For them to hear the gospel, aby mogli poczuć Ewangelię. What they've never believed before. Aby prijali to, w čo nikdy neverili. And this is what Peter did. A toto urobil Peter. Opportunity to miracle. Využil príležitosť toho zázraku. A začal kázať. And he's preaching how God glorified Jesus. A káže o tom, ako Boh oslávil Ježiša. They crucified him. Oni ho ukrižovali. But God glorified him. Ale Boh ho oslávil. But that's one of the reasons why we should desire the anointing. A to je jeden z dôvodov, prečo by sme mali túžiť po pomazaní. Prečo by sme mali chcieť viac autority? Because God is glorified. Pretože Boh je oslavený. The anointing is not for us to receive glory. Pomazanie nie je preto, aby sme boli oslavení my. It's not so that we can preach in a conference like this. Nie je to preto, aby sme kázali na takejto konferencii. It's not so that we can say. Nie je to preto, aby sme mohli povedať. It's on fire. On fire. It's not so we can say we're really cool. Nie, preto aby sme mohli povedať, že sme strašne super. It's not so that we can look special. Aby sme mohli vyzerať špeciálne. The pastor will recognize us and release us to ministry. To nie preto, aby nás pastor si všimol a uvoľnil do služby. It's so that Jesus is glorified. Je to preto, aby bol Ježiš oslavený. We want to see how we God glorified. Chceme vidieť, ako je náš Boh oslavený. On je kráľ kráľov. On je pán pánov. On je vyzvihnutý na kráľov. Sedí po pravici Otca. A chceme, aby prijal slávu. Všetku slávu. Všetku slávu, ktorá patrí jeho menu. 1 Petra, 4. kapitola. Hovorí, že keď slúžime, aby sme slúžili schopnosťou, ktorou nás Boh uschopnil. Aby mohol byť on oslávený vo všetkom. Aby on mohol byť oslávený. Keď my slúžime pomocou jeho uschopnenia, tak je oslávený. Keď mi Boh dá slovo poznania, ktoré v sebe má meno, tak je oslávený. Pretože ja to nedokážem. Keď kážem v pomazaní a v autorite, on je oslávený. Lebo my to nedokážeme urobiť. Ja nemôžem kázať bez pomazania. Keď som založil jeden zbor v Amerike, mal som nejakú tú pýchu v svojom srdci. I know that's never happened to any of you. Viem, že nikomu z vás sa to nikdy nestalo. Me. Ale mne sa to stalo. I started a church. Začal som zbor. And I'm thinking, oh, this is going so good. A hovorím, že ide to tak dobre. I am really preaching good. Dobre kážem. And God said, a Boh povedal, when I said I'm really preaching good, keď som povedal, dobre kážem, God spoke up in my heart. Tak Boh prehovoril môjmu srdcu. And he said, povedal mi, if you think you're so good at it now, ak si myslíš, že si už v tom teda taký dobrý, you can do it by yourself then. Tak to teraz rob sám. And for a few weeks, a pár týždňov God let me do it by myself. Ma Boh nechal, nech kážem sám od seba. He took the anointing away. Zobral odo mňa pomazanie. And it was awful. Bolo to hrozné. It was bad. Veľmi zlé. There was no power. Žiadna moc. There was no anointing. Žiadne pomazanie. And I repented. Rodil som pokánie. Plakal som. I said, God, hovoril som, Bože, prosím, odpusť mi. A hovorí, nie, chcem, aby si sa naučil svoju lekciu. So he left me that way for a couple more weeks. Tak ma nechal ešte pár týždňov takto. When he gave me anointing back, keď mi dal pomazanie späť, oh, it was so amazing. To bolo také úžasné. I was so thankful. Bol som taký vďačný. I never forgot that lesson. A už som tú lekciu nikdy nezabudol. I hope I never forget. A dúfam, že ja nikdy nezabudnem. I hope I never forget. Dúfam, že nikdy nezabudnem. It's all about his glory. Všetko je to o jeho sláve. It's all about him. Je to všetko o ňom. It's all about Jesus. Všetko je to o Ježišovi. John the Baptist. Jan Krstiteľ. Said about Jesus. Povedal tieto slova Ježišovi. John said, I must decrease. On povedal, ja sa musím menšiť. So that he will increase. Aby on mohol rásť. He knew that the time of his ministry was coming to an end. Vedel, že čas jeho služby sa už chýlil ku koncu. He needed to fade away. Že už potreboval ustúpiť stranou. So that Jesus could come to the forefront.
aby Ježiš mohol prísť do popredia. We desire God to be glorified. Túžime, aby bol blahoslavený. Let's look quickly. Poďme sa rýchlo pozrieť. Matthew chapter 15. Na Matúša 15. kapitolu. Verses 29-31. Verše 29 až 31. Potom odišiel odtiaľ Ježiš a prišiel ku Galilejskému moru a vyšiel na vrch a sadol si tam. A prišli k nemu mnohé zástupy, majú za sebou chromých, slepých, nemých, zmrzačených a mnoho inakších a hádzali ich nohám Ježišovým a uzdravovali. Takže sa divili zástupy, vidia, že nemí hovoria, zmrzačení sú zdraví, chromí chodia a slepí vidia. A oslavovali Boha Izraelovi. Jesus did all this miracles. Ježiš robil všetky tieto zázraky. And the people glorified God. V ľuďoch bol oslavený Boh. Hallelujah! Chceme túto žatvu, to bring glory to our God. Aby priniesla slávu nášmu Bohu. That all the glory will be to God. Aby všetká sláva išla Bohu. All the glory goes to God. Všetká sláva ide Bohu v tejto nádhernej arene. And when it's full tonight. A keď bude dnes večer plná. God is glorified. Boh bude oslávený. Because what God is doing. Kvôli tomu, čo robí. In Poprad. V Poprade. In the center of Slovakia. A well, in Slovakia. Na Slovensku. We wanted to show our friends the beautiful mountains. Chceme ukázať našim priateľom tieto úžasné hory. But they're hidden behind the cloud today. Ale skrýli sa dnes za oblak. God is glorified. Boh je oslavený. When the anointing is present. Keď je prítomné pomazané. When people are hungry. Keď sú ľudia hladní po jeho prítomnosti. One of my mentors in life. Jeden z mojich životných mentorov. A great man of God. Veľký Boží muž. Used to say. Zvykol ho. If you want to build a church. Keď chceš vybudovať zbor. Set yourself on fire. Tak sa zapal. And people will come to watch you burn. A ľudia prídu sa pozerať, ako horíš. Set yourself on fire. Zapal sa. With the fire of God. S Božím ohňom. With the anointing. Pomazaním. With the presence of God. Prítomnosťou Boha. We were watching Emil preach on internet a little bit last night. Trochu sme včera pozerali, ako Emil kázal cez internet. My wife watched most of it. Väčšinu z toho pozerala. I was preparing. Ja som sa pripravoval. And so I didn't watch it all. Čiže som to nevidel celé. But he was on fire. Ale včera bol zapálený. Set yourself on fire. Zapál sa. And people will come to watch you burn. A ľudia prídu, aby videli, ako horíš. Amen. Amen. It's important. Je dôležité, aby sme learned the skills. Aby sme sa naučili všetky zručnosti. Aby sme študovali Bibliu. Read some books. Aby sme čítali nejaké That's knihy. Important. To je dôležité. But much more important. Ale oveľa dôležitejšie. Oveľa dôležitejšie. Is the presence. Je prítomnosť. The anointing. Pomazané. If the pastor does not have revival in his heart, ak pastor nemá prebudenie vo svojom vlastnom srdci, the church will not have revival. Tak ani zbor nebude mať prebudenie. If the leaders, ak vodcovia, the deacons, diakoni, do not have revival, nemajú prebudenie, the church will not have revival. Ani zbor ho nebude. We want revival. Chceme prebudenie. We want fire. Chceme ohň. The third reason. Tretí dôvod. To desire the anointing. Tretí dôvod potom, aby sme túžili pomazanie, aby sme túžili po zázračnom. Back in Acts chapter 3. Späť do skutkov 3. kapitoly, poďme. Just start with verse 17. Začnime s 17. veršom. Talking about that they crucified Jesus, but they did it in ignorance. Hovorí o tom, že ukrižovali Ježiša v nevedomosti. 17:18. A teraz, bratia, viem, že ste to urobili v nevedomosti, ako aj vaše kniežata. A Boh, čo predzvestoval skrze ústa všetkých svojich prorokov, totiž že jeho Kristus bude trpieť, tak to splnil. Christ would suffer. Kristus mal trpieť. Jesus suffered. Ježiš trpel. He was beaten. Bol zbitý. He died on the cross. Zomrel na kríži. For a purpose. Za zámerom. And it is the eternal purpose. A to je večný zámer. Jesus came.
Jezus przyszedł, aby zmarł skutki diabła. Jezus przyszedł trpieć, aby stał to robił za nas. On zapłacił za nasze spasenie. Zapłacił za nasze wykupienie. Ale nie on za nasze. Ale i za wykupienie każdego człowieka, co żyje na tej planecie. Za każdego. Cena już była zapłacona za ich spasenie. Cena już była zapłacona za ich uzdrowienie. Preto sa môže modliť s istotou za ľudí, ktorí ani neveria v Ježiša. Pretože už bolo zaplatené za ich uzdravenie. A mali by sme túžiť po pomazaní. Mali by sme túžiť po moci. Po autorite. Preto, aby Ježiš dostal všetko to, za čo zaplatil. Ježiš zaplatil. Aby bol celý tento národ spasený. A aký slavný deň to bude, keď zaznejú trúbky a príde pastor Emil a pastor Kríž a možno aj ja a potom aj pastor Peter Peka, keď budú viesť ten úžasný zástup slovenských duší do neba. Amen. Because Jesus, pretože Ježiš zaplatil za spasenie a uzdravenie a premenu za tohto národa. A chceme, aby Ježiš prijal svoju plnú odmenu. And he wants to use us. A chce pritom použiť nás. Používa nás. Nie len pastorov, nie len evangelistov, nie len misionárov. Boh chce použiť všetkých. Všetci sme prijali Ducha Svätého. Všetci sme prijali pomazanie. Potrebujeme viac. Potrebujeme viac a viac prejavu Božej slávy a moci. Preto, aby Ježiš prijal svoju plnú odmenu. Na záver. Let's read chapter 4. Poďme čítať 4. kapitolu, verses 1 through 4. 1. až 4. verš. A keď to hovoril ľudom, prišli na nich kňazi a veliteľ stráže chrámu a Saduceovia, namrzení preto, že učia ľud a zvestujú Ježišovi vzkriesenie z mŕtvych. A položili na nich ruky a vsadili ich do rána do žalára, lebo už bol večer. Ale mnohí z tých, ktorí počuli slovo, uverili a narastol počet mužov tak asi na 5000. Hallelujah! Hallelujah! That's a good day! To je dobrý deň. That's a good day when 5,000 people get saved. To je dobrý deň, keď je spasených 5,000 ľudí. I've seen close to 500 people saved in a day. Videl som skoro 500 ľudí spasených v jeden deň. Probably more than once. Asi viac než len raz. But I have never seen. Ale nikdy som nevidel 5,000. But we are going to. Ale uvidíme. Amen. Amen. But this is what happens. Toto sa deje. When we desire, keď túžime, to see the needs of people met, vidieť ľudské potreby na our heart burns with compassion for keď naše srdcia horia súcitom voči ľuďom, when we desire to see God glorified, keď túžime, aby bol Boh oslavený, and when we desire Jesus to get all that he paid for, a keď túžime, aby Ježiš dostal všetko to, za čo zaplatil, we will see a harvest, vtedy uvidíme žatvu, such as we've never seen, tak, ako sme ešte nikdy nevideli. And it is the dream. Toto je sen. It is the vision. To je vízia. Not just a pastor Emil. To nie. Not only a pastor. Nie len pastora Emil. Or myself. Alebo mňa. Alebo pastora Kríža. All the other pastors. Alebo iných pastorov. Pastor Roman in England. Alebo pastora Romana v Anglicku. Roman gets to lead a bunch of people from England in heaven. Roman prinesie nejakých Angličanov do neba. Hallelujah. Hallelujah. Even the English can get saved. Dokonca aj Angličania sa môže byť spasený. God is good. Boh je dobrý. But it's a dream of God. Toto je Boží sen. Boží sen. Amen. Thank you. Ďakujem. Pastor Kri. Tak príjemne dobré ráno, bratia a sestry. Ďakujem za pozvanie. Chcel by som poďakovať bratovi Emilovi Adamovi za to, že ma pozval a pogratulovať celkovo v tejto práci. Samozrejme, že o tom vieme. Samozrejme, že sa o tom hovorí. Tak chcem, aby ste vedeli, že
predkami, ktorí nás predišli, alebo či máme nejaké biblické podklady k tomu, aby sme verili tomu, že je posledná žrtva. Pozrite sa, život, človek má iba jeden život. A chcel by som vám nejako predestrieť, aby si každý rozmyslel, ako ho prežije. Lebo jedna vec je, že si každý musí zvážiť, či to je pravda, všetko, čo hovorí Biblia, alebo či to nie je pravda. Biblia hovorí, že si každý bude stávať prežiť, si zrád na náklady, aby bola hamba, keď niekde je v polovičke zostal. Čiže veľce ať si každý premyslí, či ozaj tomu verí, že je Boh, že bude súd, že je večné nebo, že je večné peklo a podľa toho si zariadil. A druhá vec je, aby každý si premyslel, či je dobré investovať svoj život do toho, čo robíme, čo robíte. Lebo viete, tak ako som povedal, človek má život jeden a musí si to veľmi dobre premysleť. Treba sa rozhodnúť, treba do niečoho ten život investovať, lebo život človeka je práve, keď hovoríme o sejbe a o žatve, tak život človeka je ako také semeno, ktoré nakoniec bude skresené na to, aby zobral veškeré odmeny. Takže otázka znie, je reálne to, čo robíme? Sme jenom nejaké hnutie, lebo viete, že stále ešte sme mladé cirkve, aj vy, aj my. Sme nejaké hnutie, ktoré tu možno bude za pár rokov, ale možná tu nebude, lebo bolo viacero takých hnutí aj pred náma. Objevili sa na scéne, niektoré išli dobre, zažiarili, niektoré potom vychladli a niektoré sa rozpadli. A ja vám chci na základe Biblie, čiže ne na základe toho, že to chceme a že to chce Boh, ale na základe Biblie chcem odpovedať na to, či existuje prebudenie, či bude pokračovať prebudenie. Mám pre vás dobrú správu, ja som presvedčený, že bude pokračovať a že je reálna posledná žatva. Takže, niekoľko biblických podkladov, lebo fakt to vecou sa treba zaoberať, lebo nie je to úplne samozrejme. Ja vám poviem treba spred, keby sme išli staročia dozadu, tak ja nepochopujem o tom, že boli velice dobrí ľudia, odhodlaní ľudia, bohabojní ľudia, ktorí nemohli zažiť prebudenie, nemohli zažiť žatvu, lebo žiaľ bola taká doba, že to veľmi málo bolo možné. Takže otázka je, bratia, či to, čo robíme, tu bude. Veľmi dobre som si to zvážil a som presvedčený, že bude. Ja, keď som sa rozhodol založiť cirkev, nebo Boh ma viedol, tak som urobil jedno rozhodnutie, založiť takú cirkev, ktorá tu bude a bude sa rozvíjať až do príchodu Pánovho. Takže, prvé miesto, ktoré by sme našli, to možná nemusíte hľadať, lebo to si poznáte, to je Matúš 24, tam je napísané, že toto evanjelium bude kázané do všetkých končín sveta a potom príde konec. Takže vycházame z toho, že sú posledné časy, žijeme na konci vekov, to znamená, že súčasťou tónu tohto veku, viete, že je viac znamení, príroda, společnosť sekazí a sú aj určité znamenia ohledom církve a jedno ze znamení je kázanie evangelia. Kázanie evangelia nebylo vždycky úplne samozrejme, ako som už povedal, keby sme boli pár set rokov dozadu, tak sa evangelium nekázalo. Kázanie evangelia je novinka, lebo bola, kedy to bolo tak, že keď sa niekto narodil niekde, dejme tomu, v nejakom panstve, ktoré bolo katolické, tak všetci podaní bolo katolický. To znamená, že ľudia sa rodili do vierovýznaní. Neexistovalo niečo také ako reakcia na kázanie evanjelia. A to, čo dneska robíme, alebo dneska to, čo vidíme, je výsledkom kázania evanjelia. Čiže vy ste sa nenarodili do cirkve Maranata, ale ste sa znovu zrodili do cirkve Maranata na základe kázaní slova. To potvrdzuje to, že sme v poslední době a že to je to, čo Boh bude robiť. Čiže na základe kázania evanjelia budú sa ľudia obracať a budú znovu zrodení. Takže nebude to tak, ako ešte donedávna, keď sa niekto narodil v takej dedine katolické.
taký katolík, veľnetký evangelík, ale bude kázanie evangelia. Prosím, nájdite Lukáš 5. kapitolu. To je miesto, ktoré vám vyložím, že hovorím o poslednej žatve. Viete, že žatva je nevíra, sa prvý výrazne rybolúka, je to jedno. Se to praví nám, takže to spôsobujeme na otázku. Bude posledná žatva, porastie to. A keď vás presvedčím, že porastie, tak na záver budem chcieť, aby ste sa rozhodli, aby ste zložili celý život do toho. Lebo viete, niekedy myšlenky o prebudení nie sú úplne správne, lebo prebudenie vznikne vtedy, keď ľudia, ktorí v tom sú, vložiť svoje životy, že tomu veria, že to, čo robia, robí má budúcnosť. Lebo samozrejme, potrebujeme vedieť, má budúcnosť Maranata, má budúcnosť za 10 rokov, za 20 rokov, mám deti, budú mať vnúčata, budeme mať veľkú otázku, či tu budeme ešte za x rokov, ako budeme vyzerať, či teraz máme zasadiť veškerú energiu na to, aby sme videli tie veci, aby sme videli školy, aby sme videli ďalšie generácie, ktoré majú byť spasené. Odpoveď je, že áno, bude to tu, cirkev tu bude, v prípade, že sa rozumne budeme chovať, lebo dôležitá myšlenka, čo chcem povedať, je to, samozrejme, to bol Boží sen vždycky, ako hovoril Marek, hej. Boh vždycky chcel, aby byli ľudia spasení, ale plán pro poslední časy je plán prebudiť. Verím tomu, že vás nejako presvedčím. Takže Lukáš, 5. kapitola. A stalo sa, keď sa zástup na neho valil a počúval slovo Bože, on stál vedle Genezareckého jazera a videl dve lode, ktoré stáli na okraji jazera, z ktorých rybári boli zišli a prali sieť, že vstúpil do jednej z tých lodí, ktorá bola Šimonova, a poprosil ho, že by odtiaľ trochu odtiaľ od zeme. A sadúci učil zástup. A keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi, zaťahni na hlbinu, spustite svoje siete na lodi. A Šimon povedal a riekol mu, pane, celú noc sme pracovali a nechytili sme ničeho, ale na tvoje slovo spustím sieť. A keď to urobili, zahrnuli veľké množství rýb, takže sa trhala sieť a zakývali na súdrov, ktorí boli na tej druhej lodi, aby prišli a pomohli. A prišli a naplnili obe lode tak, že sa norili. Neviem, či poznáte výklad tohto príbehu, ktorý je porobený, co to je príbeh. A vidíme tam, že bol veľký rybolov, čo je našim cieľom, aby veľa ľudí bolo spasených, aby loď byla plná. Viete, že z biblického hlediska loď znamená církev, to znamená, že sú tu dve lode. Prosím vás, úplne som presvedčený, že toto porobenstvo hovorí o tom, že Boh má v súčasnosti dva člny na vodách sveta, to je církev a Izrael. Tá druhá loď, ktorá je na vzoru, je Izrael, ktorý sa objavil na scéne dejin znova pred vlastne 10 ročí. Není to nejaká dlhá doba, ale evidentne Izrael tu je. To znamená, že tá druhá loď je na obzore. Ešte sa nezačína plniť, lebo viete, že mesiánskych židov je strašne málo v súčasnosti. Ale je to asi tak, ako keby Boh sa ponáhľal a veľmi chce urýchliť na to, aby sa naplnila tá prvá loď, a to je církev. To znamená, aby skončila tá doba pohanou, takže rýchlo, Boh bude veľce sa ponáhľať, aby sa naplnili církve a potom, aby sústredil svoju pozornosť na Izrael. Takže to máte druhý dôkaz o tom, či bude prebudenie a či nie. Podľa môjho názoru, že je to treba jasne si odpovedať, lebo ja som presvedčený, že bude. A keďže bude, tak človek sa inak postaví k veci. Takže vieme o tom, že cirkev tu bude, Maranata tu bude aj za 10 rokov, bude tu aj do príchodu pánovho, kým my budeme slúžiť pánovi. Aleluja. A môžeme povedať, že s Božím plánom pre posledný čas. Aj, trošku smelšie, bratia.
Božím plánom pre posledné časy. Božím plánom pre posledné časy, skúsi sa zakričať. Je prebudenie. A ja u toho budem. Samozrejme, ak nie, tak nebude žiadne prebudenie. Keď to nebude, tak, tak nebude mať kde urobiť. Takže vidíte, že nejprv si pekne učeníci sedli do lodi, počúvali slovo, tak ako vy teraz pekne sedíte, počúvate slovo. Je to veľmi dobré, že už ste toľké 5. deň. Je to dobré, je to dobré. Ja viem, že človek je unavený, Emil, keď to skončí, tak si odýchne, ale Boh robí veľké veci, lebo tak, ako sedíte a počúvate slovo, tak sa pripravujete na to, že zaťahnete na hlbinu. Lebo keby to nebolo, napríklad, keby ste boli taká cirkev, ktorá nevie oceniť slovo, ktorú treba stále iba zabávať, ale nevie oceniť kázeň slova, nevie sedieť pri Božom slove, tak samozrejme nemôžeme hovoriť o hlbine, ale keď cirkev je ochotná počúvať slovo, učeníci počúvali slovo, pripravili sa, potom nahodili a bol veľký rybolov a taký rybolov, že to bude trvať. Nehovoríme, znovu vám to chcím povedať, že nehovoríme o nadšeneckém, entuziastickém, naturálnom nejakom kresťanstve, lebo viete, že kritici aj vás, aj nás obvinujú z toho, že sme iba taký nadšenejší ako ostatní. Ja si myslím, že vôbec ne. Ja som presvedčený, že na velice rozhodnutých šlenkách zakladáme církev aj my, aj vy. To znamená, že sa nejedná iba o nejaké nadšenie, ale o cieľ a vedomú prácu. Veľmi vás obdivujem, lebo tá práca určite je náročná, aj naša práca je náročná, ale to je našim pozbudením, že bude pokračovať. Takže všetko pôjde ďalej. Samozrejme, keď skončí doba pohanov, tak predpokladám, že to nebudete. Takže potom príde druhá loď na scénu a to je v poriadku. Joela nájdete, prosím vás. Joel je možná najdôležitejší miesto pre potvrdenie toho, že bude posledné prebudenie. A posledné prebudenie bude v podstate na základe toho, čo hovoril Marek. Lebo Markova služba je služba uzdravujúceho evangelisty. Ja som pastor, ale je jasné, že v každej cirkvi majú šanci iba, nebo cirkve posledných časov majú svoju špecifiku. Ktoré cirkve budú mať prebudenie, ktoré budú až do konca, alebo ešte inak sa spýtam, čo je zárukou toho, že cirkev bude pokračovať a bude rásť až do príchodu Pánovho. Ja som úplne presvedčený, že odpoveď je v Joelu. Takže ak máte Joela, v Roháčkovej to je na 883 stránke. Takže môžeme čítať nasledovne. Slovo Hospodinovo, ktoré sa stalo Kielovi, synovi Petuelovmu, počujte to starci, pozorujte ušami všetci obyvateľa zeme. Čo sa stalo za vašich dní a či za dní vašich otcov, rozprávajte o tom svojim synom a vaši synovia ich rozprávajú svojim synom a ich synovia pokoleniu, ktoré príde potom. To, čo zostalo po husenicách, požrali kobylky. To, čo zostalo po kobylkách, požrali pažraví chrobáci. A to, čo zostalo po chrobákoch, požrali pažraví husti. Toto není veľmi optimistické, že? O čem to hovorí, že Izraelci vždycky našli odvahu, aby pracovali. Zasiali a úroda bola zničená. A chcem vám povedať, že aj v cirkvi v tém rokoch to tak bolo, že veľa cirkví chtelo prebudenie. Ja neviem, či bolo niekedy prebudenie na Slovensku. Ja si myslím, že ne. Bola určitá reformácia, ale viete, že tu sa podarilo reformáciu, tú prvú sa podarilo zastaviť. O tom není pochyb, aj v tomto regióne bola reformácia, ale podarilo sa ich zastaviť. Takže moja otázka je, aká bude tá charakteristika posledných časov? Aká bude? Poznáte odpoveď?
Joel 2. Takže je pravda, že některé prebudenia byly pozastavené, ale v Joelovi 2. kapitole najdeme, že ta reformácia, kterou my žijeme, nebude pozastavená a prečítáme si aj, prečo to môžeme tvrdiť, prečo môžeme byť som smeli. Prosím vás, nájdite to a čítajte sme to spolu, dobre? Lebo vidím, že asi niektorí potrebujú na záchod, alebo niekto není taký oný. Takže čítajme, čítajme spolu od 21. verša a budeme sa venovať ďalej Božiemu slovu, dobre? Čítame. Neboj sa zem. Ešte raz. Neboj sa zem, plesaj, raduj sa, lebo Hospodin učiní veľkú vec. Nebojte sa zvieratá mojich polí, lebo sa budú zelená pasienky a pustiny, lebo strom bude donášať svoje ovocie, fík a vinič vydajú svoju silu a vy, synovia Siona, čo sme my. Plesajte a radujte sa Hospodinovi svojom Bohu, lebo vám dá učiteľa, ktorý vás pôjde k spravedlnosti a pošle vám hojný dáž, podzimný i jarný najprv. Takže synovia Siona, povedz, ja som syn Siona a ja sa budem radovať a plesal Hospodinovi svojom Bohu. Amen. Prosím, Amen. Susedovia, povedz Bohu. Synu Siona, raduj se, anebo dcero Siona, raduj se a plesaj do svojho Bohu. Prečo? Lebo žijeme v špeciálnej době. Žijeme v úplne špeciálnej době, která tu nebola. Žijeme v dobe vylití Svätého Ducha, to je kľúčom, pre ktorý môžeme tvrdiť, že ta reformácia sa nezastaví. Pre vás je to možná úplne obyčajné, bežné, lebo ste sa obrátili a pravdepodobne väčšina z vás hovorí v jazykoch, áno? Áno? Pusme to. Dio šer, kamane, dio sol, kana, mante, kama, mante. Asi hej, pre vás je to úplne bežné, ale chcem povedať, že to není bežné, ale a práve táto vec, ktorá je taková zvláštna, vylití Svätého Ducha je garanciou, že toto prebudenie posledných časov bude iné. Určite viete, že aj na celom svete, zejména, ja neviem, Brazílii, v Argentíne, tam sú prebudenia, prosím vás, všetky prebudenia sú letničné. To znamená, je tam vylití Svätého Ducha, ľudia tam padajú, je tam uzdravovaní. Prečo? Lebo to je garancia, to je záruka to, že budeme plesať a že teraz počúvajte tie roky, ktoré zožrali kobylky, to znamená možná, že niektorí pred náma sa namáhali a nevideli také výsledky, tak Biblia hovorí, že my to všetko zažijeme, lebo Boh nahradí aj roky, ktoré zožrali kobylky, to je Božom slovo. Humna sa naplní obilím, učkejte, lebo zašle vám hojný dáž, podzimní a jarný najprv. Humna sa naplní obilím a preše budú oplývať vinou šťavou a olejom. A nahradím vám roky, ktoré požrali kobylky, bažrava, hrobač, hrústa, usenica, moje veľké vemsko, ktoré som poslal. A tak budete jesť a nasýtite sa, budete chváliť meno Hospodina svojho Boha, ktorý učiní s vami predivné veci a môj ľud sa nebude viacej hambiť na veky. To je dobré, nie? Bratia, dúfam, že už mi aspoň trochu veríte, že proste a jednoduše nie len na základe toho, že to chcem, že ja som založil cirkev, anebo Emil založil cirkev, my sme služebníci Boží, ale pokiaľ sa budeme držať Svätého Ducha, pokiaľ budeme v línii Svätého Ducha, pokiaľ budete milovať pomazanie, tak aj keď budete robiť chyby, máme obrovskú šanci, že naše cirkve pôjdu tak, jak chceme, že budú premenené mesta a že budeme pokračovať kontinuálne a budeme rásť, lebo je to v súvislosti s vylitím Svätého Ducha. Lebo tu je 28. verš a potom sa stane, že vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia, vaši dcery budú prorokovať, vašim starcom sa budú snívať sny, vaši mládenci budú vidieť videnia, Marec Echid bude mít slovo poznania, a ešte aj na služebníkov a nedejúky vylejem do svojho ducha. Tak povedz susedovi, predstav si aj na teba, Boh vyleje svojho ducha.
Dobre viete, že tento pasáž cituje Peter na letnice, lebo on na to prišiel. Že prichádza obrovská zmena, priatelia. Jemu toho nedošlo, keď videl, že byl vyliatý Svätý Duch a začal hovoriť jazykom, že sa niečo úplne zásadne mení, že prichádza nový Aion, lebo vedel, že Tureina hned citoval, že to, o tomto hovoril Joel, lebo samozrejme všetci by sme chteli, aby to, čo diabol ukradol v predchádzajúcich generáciách, aby sa nestalo, ale Božie slovo hovorí nielen to, alebo aj vynahradiť to, na čom pracovali ostatní. Poviem vám, samozrejme, že by sme nespadli z neba, v určitom smysle, sme z neba zrodení, ale samozrejme, že pracovali pred nami. Tuto aj v Poprádne sa pamätám, ja sa napríklad Ducha Svätého prijal Meku Sosťák na službu baptistu. To bola služba, aby sme to pochopili, tajná. Museli sme v noci, nebolo to tak jednoduché, lebo bola to novinka. Málo ľudí hovorilo v jazykoch a veľa prebudení, ktorí boli pred náma, alebo cirkvi, ktoré boli pred náma, proste aj to vše to nepoťahli ďalej, lebo kľúčom je Svätý Duch. Povedz, kľúčom je Svätý Duch. Dúfam, že to nestane tak, že budeme charizmatické hnutie alebo svetovčné církve iba podľa názvu, lebo je pravda, že niektoré církve mají ve svojom názvu niečo o Svätém Duchu, niečo o letniciach, ale prestáva to byť reálne. Preto je dôležité, aby ste všetci byli otvorení. Ja si myslím celkově, že Romáci s tým nemají problémy, že sú otvorení vůči Svätému Duchu, lehce sa naplní. My to máme ťažšie, ale tady sa nám to. Tiež presvedčíme ľudí, aby sa naplnili Svätým Duchom, aby byli taky expresívni. Dobré je to, bratia. Hovorím, že čo nás čaká? Čaká nás žatva. Ta žatva je zabezpečená, preto, lebo to hovorí Joel. A pokiaľ budeme... Dobre, vrátim sa k Petru. Peter hovorí hned, že toto je to, čo hovorí prorok Joel, na to sme čekali, to je ono, teraz príde doba, kedy sa to nebude kaziť. Stop. Ale si predstav, že potom táto doba skončila, potom bolo období sucha, veľa storočí, to bolo veľmi ťažké, a znovu sa tá doba vrací, lebo je tu napísané, že bude jarný dáž a jeseň. Takže ja som celkem rád, že... Myslím, že by som bol rád, keby som bol aj v prvej cirkvi, to nebolo zlé. Na druhej strane, přátelé, kdo by ste chtěl, aby ste... Kdo vzal by ste chtěl dostat do arény napríklad? Ja nie. Preto si myslím, že ta doba, ktorá je teraz je úplne ideální, je vynikajúca, má iné problémy, má iné nástrahy, napríklad internet. Aj teraz možná pozeráš mobile na internet, lebo teraz už nevieš, či tam ľudia čítajú Bibliu, alebo pozeraj stránku www.fuj, alebo niečo podobné. A je veľa nebezpečenstiev, ale je to dobrá doba, ja som rád. Ja vám poviem, tak si máme dobu. Tak si máme dobu. Je veľký svetého stupu. Emil Adamila zbyš. Čo ešte viac si môžeme zistiť? Amen. Pán sa vrti. Máme odpustené hry. Aj keď to vynáli, keď nás bude, aby sa neurazil, že Emil je tu jedný. Dúfam, že ste priateľ po vzťahu, bratia. Dobre, čiže bude prebudenie. Bude prebudenie. V tomto je. Prvá církev byla spiritocentrická. Dělali si tam divy a zázraky. Byla naplněna Svatým Duchem. Milovali Svatého Ducha. Nemali ho iba v názvu. Nebyla to, že prvá církev, já nevím, charizmatická, ale byla charizmatická. Prečo? Nebo byla církev. Církev by mala být charizmatická. A potom je poslední dáš, nebo ten podzimní dáš, takže pojďme rychle do Jána v 2. kapitoli. Evangelium Jána, 2. kapitola. Církev bude rásť.
stále. Dobre si to premyslí. Možná, že si mal neistotu, možná, že si do toho čupl. Viete, niektorí ľudia aj do prebudenia čupnú omyl. Možná, že niekto chytil a zobral ťa tam do toho vašeho zhromaždenia, že si neobrátil a vôbec nevieš, čo to je. A možná, že sa cítiš ako taký psík, ktorý padol do vody a hrábeš rýchlo, aby sa dostal k tým istotám, čo boli. Nie, breh treba nechať tak a treba ďalej plávať v tom. S tým, že áno, my nevieme, do určitej miery nevieme, kam to teče, do určitej miery vieme, kam to teče. Za prvé teče to do Božieho kráľovstva, skončí to všetko v Božom kráľovstve. A za druhé vieme, že nejsme limitovaní a preučení na to, aby sme sa rozpadli, ale na to, aby sme tu boli. Takže uklidnite sa. Zainvestujte vážne. Vážne, podívej napríklad. Väčšina z vás je prvá generácia. Prvá generácia je úplne dôležitá, je tá nejdôležitejšia. Boh vám dá obrovskú dôveru, lebo s váma jedno špeciálne. Ja si myslím, že keby sme sa pýtali na svedectvá ľudí, ktorí ste ozaj odozdali pánovi, tak by sme si vypočuli rôzne príbehy, napríklad, že niekto bol zázračne uzdravený, niekto chtěl skočiť z mosta. V strepe som slúžil človeku, ktorý fakt chtěl skočiť so životom. Normálne už mal naplánované, lebo tak mal dobobraný život, že proste chtěl skončiť so životom. V strepe sa obrátil a ešte potom večer volal, že to má fantasticky, že teraz sa rozhodnú, že sa nezabije, že radšej bude žiť, lebo pán ho odpustil riešiť. Takže prvá generácia je úplne špecifická, ale vy musíte vedomo, uvedomelo odovzdať vieru generáciám dalším. A to je možné iba vtedy, keď budete veriť, že to, v čom si, je to správne miesto. Není to úplne samozrejme, možno, že znáte prípad Ananiáša Zafíry. Oni boli tiež prebudení, ale oni neverili, že to vydrží, preto si nechali nejaké peniaze stranou a bolo to pre Bohom veľce zlé. Ale keď budeš všetko investovať, tak budeš vidieť, že lepšie bude prebudenie, budeme silnejší, budeme pevnejší, my tomu hovoríme zaviazanosť. My sme veľa rokov pracovali na tej prvej generácii a rozhodli sme sa zaviazať. To znamená, že vložíme do toho svoj život. Že budeme pravidelne na bohoslužbách, že budeme zavázanie, odozlenie slúžiť pánovi, už kvôli generáciám dalším. Takže prosím vás, urobte to, lebo všetko to, čo robíme, budúcnosť má. Aleluja. Ján 2. kapitola. Svadba v Káne Galilejskej. Možno som prekvapený, že to čítam, keď je žatva. A tretí deň nebola svadba v Káni Galilejskej a bola tam matka Ježišova. Pozvaný byl na svadbu a Ježíš, jeho učeníci. A keď si nedostávalo víno, povedala matka Ježišova jemu, nemají víno. A Ježíš jej povedal, čo mám s tebou, ženo, lebo ešte neprišla moja hodina. Potom povedala jeho matka posluhovačom, keby vám povedal čokoľvek urobte, stálo tam podľa židovského očistiva na 6 kamenných nádob na vodu, do ktorých sa zmestilo po 2 a 3 mierach. A Ježíš jim povedal, naplňte nádoby vodou, naplnili až po vrch. A potom jim zase povedal, teraz naberajte a zaneste starejšie. A jako ochutnal starejší vodu, která se bola obrátila na víno a nevedel, odkiaľ je, ale posluhovače, ktorí brali vodu, vedeli, zavolal starejší ženicha a povedal mu, každý človek klade na stôl najprv dobré víno a keď sa hostia pijú, potom to podlejšie, ale ty si zachoval dobré víno až doteraz. Aleluja. Přátelé, toto som neprečítal preto, aby som vás pozbudil v pití vína. Prečítal som to prečo? Víte, že víno je symbol Svätého Ducha. Tak jak s jarným dážďom a podzimným dážďom, je to tak, že prvý den bolo víno. Potom se víno ztratilo, druhý den nebylo víno a potom zase se objevilo. Čo to znamená? Že prvá církev mala víno,
potom zmizelo a potom bylo znova víno. Moje otázka je, ktoré víno bolo lepšie, to prvé či to druhé? Ano se hovorí, že nejlepší nakonec, a já vám povím, že bolo dobré aj prvé, aj druhé. Lebo to bylo, byl to Svätý Duch a Svätý Duch nebyl horší v první generaci ani v poslednej. To je dobré, nie? My máme toho istého Svätého Ducha jako Petr. Toho istého Svätého Ducha jako přišel na Pavla, jako přišel. Je to ta istá osoba. Nemůžeme povedať, že oni mali lepšie víno, ani nemůžeme povedať, že my máme lepšie víno, lebo jsme ta generace, která na konci. Máme rovnaké víno, rovnaké pomazanie. Buďte naplnení Svätým Duchem, milujte Svätého Ducha, choďte tou cestou. Samozřejmě, že treba hovoriť o Ježíšovom evangelium, ale v tom se zhodujeme aj s ostatními církvami, ale keď tomu pridáte naplnit Svätým Duchom charizmatické zhromaždenie, ponaplňáte sa, tak potom je to záruka, že to bude máš do konca. Prečo? Lebo Boh je mezi námi a pomíl nás. Aleluja. Ďakujem. Dobre, potom ešte 1. Korinským 3, prosím vás. Tam je tiež o 7, 8, 9. Takže nie je ničím ani ten, ktorý sadí, ani kdo polievá, ale Boh, ktorý dává zrast. A ten, kdo sadí, i ten, kdo polievá, sú jedno. Každý dostane svoju vlastnú mzdu podľa svojej vlastnej práce, lebo ste Božími spolupracovníky, Božou rolou, Božou stavbou ste. Samozrejme, pozrite sa, téma je žatva, ale treba si povedať úplne jasne, že žatva je iba na základe toho, keď sa niečo zaseje. Keď není sejba, není žatva. Božie slovo hovorí, že každý zožne to, čo zaseje. Človekom je to tak, že obyčejne nechce si viesť to, čo zasil, a chcel by jesť to, čo nezasil, že? Ale Biblia hovorí, že to nemýl sa. Ľudia si myslí, ja neviem, či ste proberali sejbu a žatvu, lebo sa sústredujeme na žatvu, ale ja vám poviem pravdu, že podobenstvo sejby a žatvy vôbec nie je jednoduché. Keby bolo jednoduché, tak vyzeráme úplne inak. Úplne inak by sme siali do budúcnosti a preto vás trochu prosím na to, aby ste lepšie zasiali do budúcnosti, aby bola skutočne kvalita. Takže na to, aby bola žatva, je treba, aby bola sejba. Sejba samozrejme v tomto zmysle, je to princíp celého života, ale v tomto zmysle je to sejba Božieho slova. To znamená, taká bude žatva, koľko my budeme hovoriť o Ježišovi, ako budeme kázať, ako budeme zvestovať, ako budeme pohybovať ústama a budeme hovoriť o Ježišovi. Preto vás veľce pozbuzujem, hovorte, včas, nevčas, či sa cítiš dobre, či sa cítiš dole, či máš úspěch, či nemáš úspěch, hovor o osobě Ježíša Krista Nazareckého. Budem hovorit o Pánovi, budem hovorit o Ježíši. Keď hovoríme o Ježíšovi, tak vám povím, je to velice účinné, z jednoho důvodu. Otázka je, prečo keď hovoríme o Ježíšovi, tak to má účinek, jak je to možné, že o osobe, kterou nikdo neviděl, ale ty si ji neviděl, ani ten člověk, hovoríme o osobe, která spala z mrtvých, tvrdí, že se něco stalo, ako je to možné, že ľudia tě počúvajú, je to velice záhadné, je to preto, lebo Ježíš žije. Keby nežil, tak to zbytečně hovoríš. Ale vycházíme z toho, že Ježíš žije a keď o něm budeš hovoriť, tak on vie vyžáriť svoju osobu takým spôsobom, že toho človeka bude presvedčať, že tam je. Ja som asi pred 2-3 týždňami mal debatu so svedkami Jehovovými. My teraz máme takú službu, menuje sa to Harvest, aj dneska sú v Michalovciach. Kážeme na uliciach, tak tam bol tiež. A najprv som nevedel, či tam pôjdem, lebo mne to vždycky robčí ľudia do tejto reči, ale pravil sa, tie ženy byli také milé, tak som pravil dobré, ale budem hovoriť iba o Ježišovi. Nenechám sa zvyklať, ja neviem, na iné veci.
a hovoril sa iba o Ježišovi. Dokola. Takže podľa vás je Boh. Oni no viedne nejako s malým Boh a tak ďalej. Takže je Boh, nebo ne, je Boh. Aha, takže je Boh. To sem rád, že je Boh. A čím viacej sme to hovorili, ja vám poviem, že úplne tá atmosféra sa menila, lebo tie ženy nadobudovali presvedčenie, že Ježiš pravdepodobne je Boh a že Ježiš žije, lebo on ich nejak presvedčil. Ja som iba hovoril, Ježiš je Boh. A párkrát som to nechal 10 dní, že Ježiš je Boh. Že Ježiš stál z mŕtvych, takže žije. To znamená, že sa nerozpadl, ale že žije. Potom vrchol sa povedal, či milujete Ježiša. Viete, že podľa svedkov je to hereze, nakoľko majú iné teológiu, ale skončili sme tým, že tá jedna povedala, ale áno, a dúfam, že ma počujú. To je dobré, nie? Tak už má nejaký vzťah s Ježišom, aj keď mu vyká, ale predsa len nejde to taký osobný vzťah, ale už to niečo je. Prečo? Lebo keď hovoríš o Ježišovi, tak je to veľce zajímavé. Není to čudné ľudia, ako používajú meno Pánov nadarmo. Prečo? Lebo Ježiš je iná osoba ako všetky ostatné, lebo žije. A tým, že žije, keď sa o niekom hovorí, tak samozrejme jeho osoba sa začne sprítomňovať tak, ako hovoríme. Keby sme hovorili napríklad o láske, tak sme taký mekčí. Keby sme hovorili o boji, tak sme silnejší. To znamená, to, čo sa hovorí v Božom slove, to sa aj stáva realitou. Takže jednoducho zasievajte, úplne jednoducho zasievajte. Hovorte o Ježišovi zase základné pravdy. Že je Boží, že za nás zomrel, že si tam zmrtvý a že ty si ho zažil. Nemusíš presvedčať ľudí, že aký si mal videnie, aký si mal sen, lebo hned si budú mysleť o tebe svoje. Ale normálne úplne stačí to, že povieš, že ak chcú, že Pán im odpustí hriech. Aj to vám poviem, že napríklad tomu človeku teda v stredu sem nesľuboval vôbec nič. On mal strašne zabraný život. Nejaká žena ho falešne obvinila, takže je odsúdený. V rulete prohral asi milión. Teraz priniesol ho jeden brat a vraví, poď, Ježiš ti pomôže. Ja som vravil, vieš čo? Nevrám mu, že Ježiš mu pomôže. Povedz mu, že Ježiš je ochotný odpustiť mu hriech. A ja vám poviem pravdu, že to oveľa lepšie na ní zabralo, ako to, že Ježiš mu pomôže získať milión a dožoby. Lebo ja som povedal, tak ty si asi myslíš, že všichni ti ublížili. Ta žena ťa ublížila, že? Ty si nikdy neublížil, ale má tiež. Ruleta ti ublížila, že? Neskákali tie guločky, ako si chcel. Všichni to dobehli. Ale jednu vec. Dobre. Vieš čo? Ľudia si môže zobrať život, ale ja to pre teba niečo lepšie. Ty si musíš uvedomiť, že si úplne prehnitý vinník. A to sa mu ľúbil, lebo to vedel a povedal sa mu, vieš čo, ale Boh je ochotný odpustiť ti tvoje vinu. Ty si vinný. A keď sa zabiješ, nikdy nebudeš mu odpustený. Ale keď sa nezabiješ a dneska si klekneš mu to, tak potom Ježiš ti odpustí hriechy. A či dostaneš milión, alebo ja neviem, ja ti ho neslúbujem, ja ti ho nedám, nejsme. Neže bych ho mal. Keby som ho mal, tak investujem inám. A dne ja bych platil za niekoho ruletu. A predstav si ten človek, je mu to úplne stačilo. On išiel, ale to si nehriechy, išiel domů šťastný. Potom mi poslal SMS-ko, že jeho život si úplne zmenil. Chvála Pánovi. Čiže hovoríme o Ježišovi, sejme. Takže hovorte, viem, že vaša služba to robí, že kážete, že se expandujete, ale preto som prišiel, aby som vás pozbudil, že naša práca není marná v Pánovi, nič nerozpadne, nevravím, že nejsú problémy, ale pokiaľ budeme mať Pána ve svojom strede, dôvodom Božiemu slovu, a pokiaľ staneme charizmatický, tak isté je, že není dôvod, aby Boh nás zanechal na proces. Čo by to bolo za logika, že by napríklad Boh povolal Emila z Ostravy, on
On začal kázať a Boh vyporal, ešte už to trvá pár rokov, necháme to tak. Vôbec nie, lebo Boh chce, aby ešte lepšie to trvalo, aby to fungovalo. Viem, že postávajú noví služebníce, u nás postáva nové generace, už aj druhá generace, aj tretia, takže pôjde to aj ďalej. Dobre, ďaká pánovi. Matúš 14. kapitola. Čo je ešte polievanie? Čo je polievanie? Polievanie je, že si pomodlíš na niekoho, potom, že ho dovedú do zhromaždenia, čiže zaseje, pomodlíš sa, potom je nejaká konferencie, polejeme to a veríme tomu, že Boh dáva zrast. Čiže prečo to robíme? Lebo veríme, že Boh dáva zrast. Keby sme neverili, že Boh dáva zrast, tak nerobím nič. Lebo to je... A niektorí ľudia ani nerobí nič, lebo neveria, že Boh dáva zrast. Ale my veríme, že Boh dáva zrast. Ja verím tomu, že Božom pláne je, aby cirkev rostla. A keď sa nám podarí presvedčiť ľudí, že to je v Božom pláne, tak cirkev aj porastie. Lebo potom viera priťahne Božiu pozornosť a aj človek sa inak správa v prebudení a všetko to potom funguje. Takže jeden polieva, jeden sadí a udáva zrazu. Matúš, 13. kapitola. To je v 13. kapitole Matúša. Čo tam je? Dávida Bečeva. Páni, kde je Dávida Bečeva? Dobre. Viete, že v 13. kapitole je 7 podobenství Kráľovstva Božieho, tak si prečítame si tie žatúry. Jedno je sieť. 47. verš, 13. kapitola 47. Opäť je kráľovstvo nebeské podobné vlečnej sieti, spustenej do mora, ťahnúce za sebou tvory každého druhu, ktorú, keď bola naplnená, vyťahli na breh a sadnúci zobrali čo dobré do nádob a čo zlé vyhádali von. Tak bude pri skonaní svetla vidu a deli, oddeli zlých od spravedlivých a uvolnú ich do ohnivej pece, tam bude pláč a škrípanie zubami. Ježíš im povedal, či ste porozuměli tomuto všetkému, oni mu povedali, áno, pane. Takže, bratia, vidíte tu celkem zajímavou vec, lebo samozrejme toto je o žatve. Sieť je rybolov a keď se robí rybolov, tak se uloví kadečku. Je to normálne, podle tohto podobenstva je to úplně normálne, lebo keď se káže evangelium, tak se obrátí všelijakí ľudia s tím, že my nevidíme hned do ich srdca. Podobne z toho kukoli napríklad hovorí to, že Boh varuje, aby sme nevytrhli veci predčasne. Prečo vám to hovorím? Lebo keď je mladá církev, tak kvalita pobožnosti je taká, že prostě ľudia ešte, ja neviem, tak stane se do fajča, stane se, že zbije ženu, stane se. Ale já vám chci povedat, že počtím ráta a všechno robíme na cestě. Obrátí se dokonce aj ľudia, kteří jsou úplně zlí, ale aj tak je třeba stále lovit ryby, lebo vidíte, že Bůh nepovedal, že radši neroste nič, lebo je možný, že chytnete, já nevím, čižmu, že chytnete nějaký suchu halus, nějakého hada, ale on nepovedal, že nerobte to, ale on povedal, robte to, ďalej nech se koná žatva, ďalej nech se koná rybolov a Boh to potom vytvíjí. A my se o to nestarajme, nevím jako Emil, ale já jsem zažíval také období od zákonníků, víte. Zákonníci vychází z jednoho předpokladu, keď bude církev úplně čistá, svatá, 100%, potom príde velké prebudení. Ale já ti chcem povedat, že v také církvi by nebyl nikdo, iba Ježíš. To by byl velký problém. Takže církev je zložená z lidí, některý z nich jsou taky lidé, kteří to myslí vážně, klesají, ale hledají pána, robí pokání, některý lidé jsou darovní. Ale my tu nie sme na to, aby sme my triedili pred časom. Keď niekto robí zlé, evidentne, hej, tak
treba s ním urobiť nejaký poriadok, ale prosím vás, aby ste dali toleranciu na to. Ja vám to poviem, z nejakého dôvodu Bohu nevadí, že ja neviem, príde niekto opiť do zhromaždenia, no tak príde, no tak čo si. A keď ho, nie že by to bolo správne, nie že by to bolo správne, ale keď dáme vysokú latku na to vlastne, ako sa máme správať, tak to je presne to, že by sme mohli aj s koukolem vytvrnúť aj pšenicu. Čo ak ten človek hledá pána poctivo, pošvikol sa, dobre, vypil viacej, ako bolo treba, ale Boh s ním bude ďalej jednať a bude mať šancu. Tým nechcem povedať, že podporujeme hriechy v cirkvi, ale prosím vás, buďte v tom rozumní a tolerantní, lebo cirkve sú mladé, morálka sa bude zlepšovať. Samozrejme, keď niekto už je 10 rokov v pánovi a fajčil by, tak to správne není. Tam je na služebníky iná hladka, ale celkovie, čo vám to povedať, je treba, aby bola žatva a nestarite sa o to, kto zatiahne. Napríklad, ja neviem, niekto príde do zhromáženia a povie, aha, veď tu bol aj ten jeden sused, veď to je hrozný človek, veď tam toho videli ako kradne a tam toho videli ako smilní a neviem čo. Tak mu povie, no dobre, ale čo, ak sa obráti, ak sa z toho chce obrátiť, kto sme my, aby sme vyrobili poriadok. Takže prosím vás, vidíte, že pred Bohom je žatva veľce dôležitá. Je Boží sen a je Boží vôľa, aby bolo prebudenie. S tým Markem úplne súhlasím. Čo som vám chcel povedať je, že to není iba naše chce. Že to je realita, je to Boží plán. Lebo ja vám poviem pravdu, keby to bolo iba naše chcenie a nemali sme podklad Božiemu slovu, tak je to veľmi, veľmi chatrné. Ale keďže som preskúmal písmo a som úplne presvedčený, že žijeme v posledných dobách. V poslední době hlavným tónem je kázání evangelia. Vylití Svätého Ducha je tón poslední doby. Izrael je na obzoru, plní sa doba pohanu. Jednoznačne aj z epištoly Rímanom to máš úplne jasne, že doba pohanov končí a bude uzatvorená. To znamená, pred koncom bude veľká žatva. Ja dokonce je možný, bratia, že pred vytrhnutím to bude iba tak, že ľudia sa budú iba obracať a už viacej neurobíme. Preto, ako náhle sa ľudia obrátí, pokrstite ich, pokiaľ možno vyžijete hned démony, nech žijú dobrý život a pokračujte a hned im povedzte, niektoré sú další. A vy, ktorí ste v pánovi, verte tomu, že naša práca není marná v pánovi a robte tak, aby aj ďalšie generácie z toho mali osoch, čiže vytvorte takú církev, ktorá má vysokú úroveň, lebo je to dielo pánov. Pozrite sa, základ církve je ten najlepší, aký môže byť, je to samotný nazarecký Ježiš. Najlepšia kvalita, maximum. Dal život za nás, najlepší, čo mohol, to znamená, že do církve musíme nosiť to najlepšie. Najlepšie zvyky, najlepšie charaktery, najlepšie upravený, najlepšie vyumývaný. Už aj doma sa pohádaj, ale prosím tie církvy nie. V církvi ukáž tie nejlepší charakterové vlastnosti a tak sa vybuduje dielo pánovo, lebo dobre, domácnosť je založená na zvazku muže a ženy, dobre, na rodine, ale církev je postavená na Ježiši Kristu, ju musíme budovať úplne zodpovedne, úplne kvalitne, najlepšie, ako sa dá, s tým, že veľká církev je v Božom pláne, veľká církev aj na Spiši je v Božom pláne, aj s náma má Boh plán na veľkú církev. Budujte zároveň služebníky, určite ste hovorili o vyslání robotníkov do žatvy, hovorte ďalej o pomazání, to sú kľúče k tomu, aby sme tu boli. To, čo som vám chcel povedať, je, že tu budeme. Ďakujem, že ste boli.